Raz sa nad lúkou zišlo toľko obláčikov, ako keď sa na lúke stretne stádo ovečiek. Keby mali zvončeky, cítil by som sa ako pastierik. Lenže vtedy by sme museli mať aj salaš. Bokom od veselých, bielých obláčikov stál smutný, čierny mráčik. Prečo sa nehráš s ostatnými? Nechcú ma medzi seba. Vraj som škaredý. Len to skús, neboj sa. Zle sme mu poradili. Hnevali sa sami na seba. Poď k nám, Černoško, my ťa budeme mať radi. Začali na lúčke za chalúbkou stavať ohradu. Čierny baranček v tej ohrádke mal šťavnatú trávičku plnú kvietkov. Ba ešte mu aj seno nasušili, keby musel u nich baránok prezimovať. Na Černoška si skoro zvykli, ako by im bol bračekom. Kúpili mu strieborný zvonček a kučery ozdobili krásnou mašľou. Teraz sa môžeš vrátiť k svojim. Budeš medzi nimi najkrajší. Ale mráčikovi nepomohol ani strieborný zvonček, ani farebná mašľa. Bolo to smutné, veľmi smutné divadlo. Kto vie mať rád, nájde aj na škaredom mraku zlatý okraj, povedalo múdre slniečko. A Maťovi s Klinčekom viac nebolo treba. Zaviedli barančiatko do zlatého papradia, v ktorom ešte nikdy nejaký pastier nepásol. 14 dní tu vodne v noci pásli svojho miláčika.
ale barančiatko ostalo čierne ako kominár. Len v noci sa im zavše zdalo, že baránok je strieborný. Najmä vtedy, keď sa na nich usmieval starý mesiac. A pradie nepomohlo, vzdychol si Klinček. Naše barančiatko nejaký zlatý okraj nemá. Začalo to slniečko a vraví. Ale má, vy hlupáčikovia, len sa mu lepšie prizrite. A pretože barančiatko práve stálo medzi slniečkom a pastierikmi, odrazu to zbadali. Bol to div divúci. Široko, ďaleko nebolo krajšieho obláčika. Pochopili to i všetky obláčiky na oblohe. A prijali barančiatko medzi seba. Takéto zázraky dokáže len slniečko, tešili sa pastierikovia. Rozoberali už nepotrebnú ohradu a hovorili si. Dobre sme napásli naše čierne barančiatko.